Piatková chvíľka poezie. Prázdny dom. Vlastná tvorba. Bol raz prázdny dom, dve prázdne duše v ňom. Dvaja vtáci v bielej noci, dvaja králi bez väčšej moci. Zvláštne telá, zvláštny pocit. Bol raz prázdny dom a vďaka odhadom vravel niekto, prázdny nie je. Niekto sa v tom dome smeje, zvláštne zvuky, zvláštne deje. Bol raz prázdny dom, 4 biele steny v ňom. Slnko svieti na tie steny, predsa nie je opustený. Niekto oťahol závesy, poviedky o duchoch, to sa dnes nenosí. Bol raz prázdny dom, no z neho stále počujem zvuk rádia a televíznych reklam. Ty mi chceš povedať ani klam, že dokáže byť taký dom prázdny napriek dohľadom? Koniec piatkovej chvíľky poézii. Ďakujem za pozornosť.